Dobrý deň. Dnes tu máme etiketujúcu váhu, plošina je v celonerezovom prevedení, taktiež nerezový stĺpik s uchytom, k nej je pripojená tlačereň Zebra ako etiketovačka. Budeme vážiť nejaké výsekové mäso, položíme si bremeno na plošinku a vytlačí sa vám etiketa s danými informáciami. Vidíme názov, vidíme, aký je to druh mäsa, máme to v rôznych jazykoch. Máme tu dátum výroby, respektíve balenia, dátum expirácie, ktorý sa v tomto prípade rozlišuje ešte na chladené a mrazené. Dátum expirácie sa dá samozrejme navoliť, volíme si šaržu, vidíme hmotnosť a taktiež GS1 kód, ktorý vieme skenovať. V prípade dováženia si vieme zvoliť súčtovú etiketu, napríklad Subtotal, kde sa mi zrátajú všetky kusy napríklad v debničke, alebo Total, kde sa mi zrátajú všetky debničky v palete.